Ahojte, práve počúvate podcast Sa zobuď. Podcast o preklade, tlmočení a študentskom živote. Ja som Vanda Koniarová. Ja som Simona Naďová. A ja som Patricia Hatiarová a tieto tri hlasy vás budú sprevádzať našimi podcastami. Ahojte a vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Sa zobuď a dnes tu s nami sedí čerstvá pani profesorka z Nitrianskej univerzity Konštantína Filozofa z katedry translatológie a nie je to nikto iný ako Milka Pérez. Ahoj, vítaj. Ahoj Paťka, ahojte všetci, som veľmi rada, že tu môžem byť a v takejto príjemnej spoločnosti. Teším sa. My ďakujeme, že si prišla, že si prijala pozvanie. Ako sa dnes máš? Dnes sa mám výborne, lebo som aj fyzicky v krásnej slnečnej Bystrici s ľuďmi, ktorých mám veľmi rada, aj ako svojich kolegov, aj ako svojich priateľov, takže všetko tip-top. Super, ty si iba nedávno obhájila titul, tak sa to povie, alebo získala titul, neviem. Myslím si, že oboje je OK. Super, tak získala titul profesorky, tak podľa mňa je úplne taký skvelý bod, tak zreflektovať tú tvoju cestu k tej profesúre, že ako si sa vlastne dostala k prekladu a tlmočeniu, ako si sa dostala na doktorandské, kedy ťa začala zaujímať aká téma, že či si od začiatku sa venovala audiovízii, tak to je taký malý teaser, že čo sa môžeme dneska dozvedieť z podcastu s tebou, tak by som začala prvou otázkou, že vlastne ako si prišla k tomu, že preklad a tlmočenie? No, viem sa k tomu vždy tak vrátiť v spomienkach, ktoré naozaj sú relatívne ako keby stále čerstvé, pretože to nebolo také rozhodnutie, že je náhodné a či a čo, ale ja som veľmi dlho hľadala ako keby vo svojich úvahách aj na tej strednej škole, aj tým, že som mala úžasných učiteľov, ktorí sa s nami veľa bavili, tak som vedela, že ma láka niečo kreatívne. Nepoviem rovno, že umelecké, ale kreatívne, je to pre mňa taký trošku širší zmysel. Chcela som sa venovať niečomu, čo je spoločensky relevantné, bolo to pre mňa veľmi, veľmi zásadné, ako aj pre takú tínedžerskú aktivistku, ktorá bola asi v každom združení, ktoré existovalo v tom čase. Ale priznám sa, že keďže som narodená v znamení byk, tak som hľadala aj možno profesiu alebo cestu, ktorá je ako keby aj pragmatická, udržateľná a ktorá je finančne ako keby zaujímavá. Dlho som sa pohrávala s nejakou ideou smerom k divadlu a k filmu, ktoré vlastne u mňa v istej línii vidie doteraz, ale ja som si napríklad uvedomovala, že nie som napríklad herecký talent, takisto mňa skôr vždy lákal nejaký manažment a dramaturgia veci, čo asi tiež je línia, ktorú doteraz vidieť, ale naozaj ako keby možno aj tieto umenia ma lákali, len vedela som, že možno nie je to úplne taká moja silná stránka v tom zmysle, čo vtedy bolo považované ako keby za hlavnú líniu v týchto profesiách. A vždy som bola dobrá v jazykoch a jednoducho ten preklad a tlmočenie mi zrazu napadlo úplne samé, nikto ma o nich neinformoval ako o možnosti, ale pri prezeraní si aj nejakých brožúr som pochopila, že vlastne toto je niečo, čo by ma naozaj zaujímalo. Je to práca s ľuďmi, s možnosťou cestovať, s možnosťou nejakého spoločenského dopadu, komunikácie, rastu. Nechcela som asi povolanie, profesiu, smer, kde niečo nájdem a tam už len ostanem. A čo na tú dobu možno, že nebolo také štandardné, lebo ešte sa hľadala taká stabilita a naozaj prevládala tá predstava, že raz sa zamestnám a tam už navždy budem, ale zrazu som si uvedomila, že toto je niečo, čo v tej chvíli som samozrejme nevedela, čo úplne presne znamená, ale videla som tam veľa takých momentov, ktoré by pre mňa z pohľadu toho, čo som chcela od života, ale aj z pohľadu toho, ako som už poznala samu seba, aká som, v podstate nájdem. A bola to tá správna voľba. A väčšina absolventov, keď tak reflektuje na to, keď sa rozhodovali o preklade a tlmočení, tak povedia vždy, že chceli prekladať tie knižky. A ty si tiež trošku spomenula to umenie. Bolo to aj u teba tak, že si tak snívala o tom na tej strednej, že no, tak to vyštudujem a potom pôjdem do vydavateľstva a tam budem prekladať knižky. Nemala som to úplne tak, ale možno práve preto, že keď to porovnám s dneškom, tak aj tá osveta smerom k nejakej širšej verejnosti alebo stredoškolským študentom je oveľa väčšia a nám naozaj na našej škole, ja som v podstate fungovala na 2 stredných školách, najprv teda na strednom Slovensku v Turcii, potom na Hornej Orave a nejak preklad a tlmočenie nebolo vôbec niečo, o čom by sme sa bavili, hoci jedno z tých gymnázií potom bolo aj bilingválne gymnázium, hoci ja som teda nebola v tej bilingválnej sekcii. Takže nebolo to pre mňa úplne náprvu, že ja sa teda vidím s tou knihou pri kozube, ale vedela som, že to je jedna z vecí, rada som čítala, tak vedela som, že prekladatelia prekladajú knižky. Vedela som tiež ale, že prekladatelia vlastne asi prekladajú všetko, keď sa niekam cestuje, pretože som mala možnosť aj cez strednú školu viackrát vycestovať a videla som, že tu nejaký preklad vybaviť, ako keby s tým som si to spájala.
A lákalo ma tlmočenie, pretože to bola tá vízia proste silnej ženy, ktorá cestuje a každý týždeň bude v inej krajine a bolo to taký kúsok vlastne zo všetkého. A napríklad dubbing titulky, ktoré asi teraz si každý nejako spojí so mnou, tak to v tej úvahe vôbec nebolo. Že myslím si, že moja generácia sa ani nad tým až tak veľmi nezamýšľala. Takže taká všeobecná predstava, ale nebolo to vyslovene, že kniha vydavateľstvo, hoci samozrejme už počas toho vysokoškolského štúdia to bol taký veľmi jasný cieľ, sen a meta, ktorú som si chcela splniť. Ale to je veľmi zaujímavé, že hovoríš, že vás needukovali na strednej škole, že vlastne skadiaľ to prišlo k tebe ten preklad a tlmočenie, že cestovali ste veľa, keď si bola mladá a videla si niekde nejakého tlmočníčku naživo a v televízii, alebo že... A vieš čo, keď sa k tomu vrátim, tak napríklad s mojou rodinou ja som akože dieťa z učiteľskej rodiny, ktoré teda necestovali sme vôbec nejak veľmi veľa, určite nie každý rok na dovolenku do zahraničia k moru a to bola realita 90. rokov, ale moji rodičia sú veľmi rozhľadení a vždy nám ako keby hovorili o veciach, ako fungujú a vždy nás tak ako keby aj so sestrou motivovali, že možno, že ten svet je väčší ako možno obec, z ktorej pochádzam, alebo Turiec, alebo ako Slovensko. A myslím si, že hlavne mamina mala takú vieru, že tie svoje sny nájdeme. A veľa sme sa rozprávali o rôznych povolaniach, rôznych možnostiach a myslím si, že možno taký ten prvý náťuk prišiel práve v tej rodine. Hoci žiadneho iného prekladateľa, tlmočníka v nej nemáme, ale máme aj medzi priateľmi rodičov, spisovateľov, ľudí z prostredia akože umenia, kultúry, literatúry, ale aj vzdelávania. Asi nejak takto to prišlo, lebo na tej strednej škole ako keby rozprávali sme sa o mnohých veciach, ale asi každý študent gymnázia vie, že ako keby pozornosť bola venovaná všetkému trošku, keď sme sa rozprávali o budúcich profesiách a neviem, ten preklad tlmočenie nezaznieval. Ja som bola v programátorskej triede, tak možno sa aj očakávalo, že tam skôr budeme mať iné ambície, čo teda u mňa sa samozrejme ani programátorské, ani matematické ambície nikdy nepotvrdili, kto ma pozná vie. Myslím, že to naozaj bolo takou zhodou rôznych životných okolností a tých mojich vlastných záujmov aj od dieťaťa. Film, divadlo, vždy som všade recitovala, vystupovala, to máme asi viacerí spoločné. Vždy som to veľmi prežívala, myslela som si, že to nemám rada, chcela som byť lepšie a tam sa vždy ocitali ľudia, ktorí trošku niečo vedeli spomenúť ako keby aj z tohto sveta a skôr mám pocit, že som to tak mala v sebe nejako zažité, že aj dodnes sa veľakrát stretávame s tým na stredných školách, sama vieš. A možno, že aj poslucháči, že veľa ľudí si predstaví, že dobre, chcem študovať jazyky, tak to znamená, že učiteľstvo. A ja som vedela, že učiteľstvo asi možno, že úplne nebude moja línia a vedela som, že to prekladateľstvo tam je nejakým spôsobom, ale asi to naozaj boli skôr tie také faktory toho môjho bežného života, akože by som mala nejaký vzor a niekoho som videla. A boli to filmy, kde samozrejme to boli vždy silné ženské postavy so zaujímavým životom. Asi tak. A ešte by som chvíľku zostala v tomto štádiu tvojho života, lebo si spomenula, že si bola v rôznych aktivistických spolkoch a my vlastne sa tiež trošku považujeme za aktivistov v tom preklade a tlmočení medzi študentstvom a aj sa o tom veľa rozprávame. Sinča Naďová dokonca o tom aj píše. Tak by som sa chcela spýtať, že v akých spolkoch si bola a čo ti to možno, že dalo, že by si inšpirovala aj nejakých iných študentov, vysokých škôl sa zapojiť do nejakých iných spolkov? Súka v prvom rade, akože naozaj obrovský aplaus pre Sa zobuď a pre všetkých hlavne, ktorí ho zakladali, lebo nepovedala by som, že sme tiež taký trochu menší nejaký aktivistický spolok. To, čo sa vám podarilo, je neuveriteľné, lebo združenia, do ktorých som vstupovala ja, mali obrovskú tradíciu na celom svete a možno, že keby už vtedy bolo nejaké takéto, tak ešte by som to niekam dotiahla ďalej, vidíš to? Ale tie, ktorých som bola... Tak sa môžeš teraz zapojiť do Sa zobuď. Ja už teraz, ja si potrebujem trošku asi vydýchnuť, vôbec sa tým netajím. Áno, ale tiež tie moje súviseli vlastne s môjim asi hodnotovým nastavením, ku ktorému ma viedli moji rodičia, ľudia v mojom okolí, hoci naozaj ja pochádzam z malej obce na strednom Slovensku, blízko Martina, ale asi to aj reflektuje tie veci, ktoré mne sú blízke, takže samozrejme v tínedžerskom veku, ale až doteraz bol u mňa veľmi výrazným elementom ten aspekt ochrany práv zvierat, takže sloboda zvierat vtedy tak ako keby narastala aj podporovateľmi, dobrovoľníkmi, treba si to predstaviť, tak ja nemám 100 rokov, ale v kontexte toho, že naozaj, že informácie sa šírili, že my sme roznašali letáky, chodili sme s petíciou po celom Slovensku, ako keby dnes tie veci fungujú úplne inak. A ja si vždy myslím, že to netreba ozrejmovať, ale uvedomujem si, ako veľmi sa tá doba zmenila, takže toto boli aktivity, kde som ja vždy tlačila, prepisovala, roznášala, podpisovala, obliekala si trička a teda.
Takže to bola jedna taká línia. A druhá línia, samozrejme, s tým ide ruka v ruke ochrana prírody a Greenpeace v tej chvíli naozaj ako keby tiež hľadalo podporu mladých ľudí a hoci ja som, aj v tom okolí toho Martina, ako to neboli veci, ktoré boli ako úplne živé na prvú, že ste v centre toho diania, ale vnímala som ich ako mne hodnotovo blízke a tiež ako niečo, kde sa chcem nejakým spôsobom angažovať. To neviem, odkiaľ pramení, neviem, či ty to vieš odpovedať, že odkiaľ máme teda toto, že máš pocit, že sa musíš angažovať, ale tiež som to tak vždy cítila. A obe tieto dve združenia stále si myslím, že robia neuveriteľnú ako keby prácu. V našej krajine, samozrejme, v našich podmienkach nie je jednoduchú. A potom už aj neskôr, aj s takým širším spoločenským uvedomením to bola rovnako dobrovoľnícka práca pre Amnesty International. Ale tam je pravda, že tam boli vtedy dosť výrazné osobnosti ľudia, ako keby aj z tých prevratových a poprevratových rokov. A medzi nimi je vlastne veľa spisovateľov a prekladateľov. Tak to mi teraz napadá, že či tam sa to niekde nenamiešalo, ale boli to pre mňa skôr skúsenosti, kde naozaj to bola taká mini dobrovoľnícka práca, ale cítila som, že vďaka nej môžem edukovať ľudí o veciach, ktoré asi sú dôležité, teda jednoznačne sú dôležité, ale možno sa nad nimi každý nezamyslí, práve aj v tom regióne, v ktorom ja som vtedy vyrastala, v tom, ako vtedy fungoval. A naozaj to obdobie, keď ja som bola tínedžerka, bolo také, na strednom Slovensku bolo také, že ako keby stále bolo cítiť tú vlnu toho, že budujeme si nejakú krajinu a nejaký svet, v ktorom chceme žiť, ktorý už nejaký čas teda demokraticky napočtom rokov bol, ale samozrejme, že platilo, že čím ďalej človek žil od Bratislavy, tak to tak ako realita tej naozajstnej demokracie a naozajstnej slobody a toho, že wow, západné, slobodné, viem povedať, môžem zabojovať, môžem zmeniť svet, akože prichádzalo, myslím si, aspoň z mojej skúsenosti, na niektoré miesta trošku ťažšie, čo potom potvrdil aj môj presun na Hornú Oravu. To bolo tiež také trošku pre mňa zaujímavé. Bol to taký trochu kultúrny šok v niektorých veciach, mnohých zase veľmi silný podnet, najmä v umeleckom smerovaní nesmierne silný podnet, ale boli to takéto združenia. Nebolo to nič možno, že v podobe toho, ako združenia fungujú dnes, lebo naozaj aj rezonovali najviac ako keby veľké združenia, ktoré sa snažili o veľké celosvetové témy a zase ako tínedžer som tie vnímala ako také, že som chcela byť ich súčasťou, alebo som verila tomu, čo robia. A myslíš si, že ti to dalo nejaké zručnosti, ktoré si potom využila na vysokej škole, alebo ďalej v živote, možno, že aj po vysokej škole? Neviem, myslím si, že vekom je čoraz ťažšie povedať, čo je vlastne to, čo nás vyformovalo do toho, čo sme, lebo keby si sa ma spýtala pred 10 rokmi, tak ja by som ti úplne povedala, že určite toto, určite tento človek, určite táto skúsenosť, či dobré skúsenosti, či zlé, či také, keď sa človek musel postaviť za seba, za svoj názor. Ale dnes si naozaj myslím, že je to asi kúsok všetkého, že do života nám vlastne prichádza to, čo má, pre nejaký vyšší dôvod. A pre mňa ako človeka, ktorého všetci vnímajú ako absolútne super spoločenského extroverta, hoci vnútorné prežívania moje sú mnohokrát odlišné. To bola aj táto zručnosť, že skrátka vtedy pre mladú babu v regióne, kde vás každý pozná, alebo keď teda aj v nejakom školskom systéme sa napríklad moja mamina pohybovala, tak to tak je, malé mesto, malá dedina a viacerí to poznáte, tak to bolo také, že bože, ja sa teraz mám ísť nejakým papierom osloviť týchto ľudí a oni si budú myslieť, že niečo predávam, ako to sú skôr tie také tínedžerské strachy, ale na druhej strane ich prekonávanie podľa mňa učilo aj moju generáciu veľmi výrazne to, čo nebolo úplnej samozrejmosťou, vedieť prezentovať svoj vlastný kritický názor a vedieť ho obhájiť. Nie vyhádať, nie, že tak títo mi podpis nedali, skúsim ďalších, ale naozaj, že vedieť ho obhájiť a neviem úplne ja s presnosťou povedať, ako napríklad stredoškolský systém funguje dnes. Ja som prešla veľmi tradičným systémom a myslím si, že malo to tiež aj svoje pozitíva, ale naozaj skôr ako keby nejaký priestor na vlastné úvahy o nejakých veľkých témach asi až taký veľký nebol. Možno s výnimkou, hodín dejepisu literatúry a toto bolo niečo, kde naozaj, nechcem dať úplne konkrétne príklady, keďže toto je verejné a ja si viem tak uletieť, ale tak stretnete na strednom Slovensku teda nejakého veľmi človeka s nejakým rázným, tradičným veci sú buď alebo polom a vy tam teraz prídete, že teda tieto zvieratka a toto naša planéta a že vlastne viete, je to dôležité. Nie sú to ľahké veci, pre takého človeka, ktorý si teda myslí, že všetko vie, ale že jasné, že nevie, lebo čo v 15-16, akože toho až tak veľa neviete. A myslím si, že to mi dalo niečo, čo asi doteraz veľa ľudí možno, že aj vníma nejakú moju silnejšiu stránku a to je tá sila tej komunikácie. Ale bolo pre mňa dosť náročné sa to naučiť.
Hej, to muselo byť, keď ja si teraz porovnám, mám sestry, ktoré majú 16. No tak vieš, o čom hovorím. Áno, ja sa ich snažím prehovoriť, že ísť robiť do Mekáča na letnú brigádu je super. Jasne. My tam stretneme ľudí a Áno, a je to trápne a ja to nebudem vedieť. Áno. Obrovský obdiv, že si sa takémuto niečomu vlastne dobrovoľne vystavila. A teraz skúsme prejsť na tú vysokú školu. Tak teda podala si prihlášku do, predpokladám, Nitry. Podala som si prihlášku do Nitry. Nitra ma veľmi lákala. Nepodávala som si prihlášku do Bratislavy. Myslím si, že z takého strachu toho veľkého mesta, do ktorého ja som do toho veku vlastne veľmi často nechodievala, vždy to bol nejaký výlet a to tak som mala, také, že to Bratislava je taká veľká a to je zaujímavé, pretože ja keď toľko vecí sa ti môže stať. Tak mám taký pocit, že ty si úplne, že patríš do Nie, to všetko sú asi veci, ktoré nejako tiež sa na toho človeka nalepia a aj ho isto vyformujú, zmenia, ale mala som akože naozaj pred Bratislavou rešpekt z toho, že ako keby tá idea toho hlavného mesta v tých časoch pre mňa bola, že to je niečo, kde ja možno, že nebudem vedieť fungovať. Bol to taký strach a ja som vlastne volila Nitru, ale volila som ju preto, čo vlastne doteraz ja aj často argumentujem aj nejakým ďalším uchádzačom, že ja som tedy mala taký pocit, že keď som si pozerala tie brožúry tých škôl a Nitra vtedy nemala katedru transatológie, ale mala oddelený transatológia, to bolo jediné miesto, kde som našla, že prekladateľstvo, tlmočníctvo jasne naprvu v nejakej inštitucionalizovanej ako keby podobe na jednom pracovisku. Vtedy som vôbec neuvažovala tak, ako dnes by som vysvetľovala, prečo je to dobré a prečo by som to ja možno, že radila iným inštitúciám. Aj za to, že máme zažité tie rozdiely v Nitre a viem, že to má svoju pridanú hodnotu, ale z pohľadu uchádzača ja som si naozaj prechádzala, to boli vtedy takí sprievodcovia, ktorí prišli do školy, ešte neviem, koľko sme si to museli kúpiť. Potom si to, vieš, listovala, založila lebky, akože fakt old school. A tam proste som videla, že oddelenie transatológie, prekladateľstvo a tlmočníctvo, to bol jeden dôvod. A druhý bol, že bolo tam, že anglický jazyk, slovenský jazyk a to som bola, že že toto by sa mi páčilo, lebo v tom čase mňa veľmi zaujímal slovenský jazyk, slovenská literatúra, aj zaujíma, ale nechcela som ho učiť a určite som nevedela, že aké ďalšie profesie by som si v tom období ako keby vedela predstaviť. No a potom druhá voľba bola Banská Bystrica. Pamätám si primačky, ale kombinácia, kolegovia z Nitry sa zasmejú, lebo poznajú moje snahy o naučenie sa jedného slovička za týždeň v nemčine, ale ja som maturovala z nemčiny a myslím si, že v Trstenej, keďže som bola jediná z celého ročníka, čo maturovala z nemčiny, tak som zmaturovala aj s veľmi dobrou známkou, ale naozaj si myslím, že z ľútosti. A keďže som teda tie príjmačky robila v tejto jazykovej kombinácii, tak ako naozaj to bolo odsudené na zánik a bolo to aj správne, lebo by som sa asi veľmi trápila. Mňa tá nemčina vždy aj bavila, ale jednoducho trošku som tak neskôr k nej pristúpila zodpovedne, ak to tak diplomaticky naznačím. No a potom som sa hlásila vlastne do Brna, tam som veľmi túžila ísť. Trošku s tými pootvorenými zadnými dvierkami toho, čo som už spomenula, lebo tam vlastne hneď v blízkosti pracoviska, ktoré vtedy zabezpečovalo vzdelávanie v prekladateľstve a tlmočníctve a tam bola tiež iba angličtina, to bolo fajn. Bola vlastne Janačková akadémia umení. A to som tak mala, že možno nejako, a keby naši nevedeli a že možno by som tam bola čo, ale ja si pamätám ten enormný nával tých ľudí, ktorých boli stovky na tých prijímacích skúškach a naozaj si myslím, že skrátka boli tam lepší a tá Nitra bolo to miesto, kde som mala byť, asi ako teda ukázal ďalší vývoj a preto to bola Nitra. No. Super, a to je také celkom v kontraste s tým, že ako prebiehajú prijímacie skúšky na vysoké školy teraz. Neviem, ako to máte v Nitre, ale teda tie prijímacie pohovory sa častokrát aj rušia pre nízky záujem študentstva. A je to podľa mňa strašná škoda, lebo paradoxne, keď počujem takéto nejaké zážitky z toho, tak je to potom podľa mňa o to viac zaslúžený pocit, že wow, dostala som sa na takú vysokú školu, na ktorú som chcela ísť. A že teraz vlastne, keď sa dostaneme na tie vysoké školy, ktoré chceme v rámci, to neplatí celoplošne, tak mám taký pocit, že možno si to štúdium tak, neviem, nemám dlhoročné skúsenosti s učením, ale mám niekedy pocit, že si to až tak potom nevážime. Možno, ako keby, samozrejme za tým je tak veľa praktických aspektov, ktoré, ako keby aj tou manažerskou skúsenosťou, ako ja do istej miery rozumiem tomu, prečo to školy robia, ale do veľkej miery som s tým tiež aj ja nikdy nesúhlasila, pretože tam je taký jeden element toho, čo si ty povedala, že kam chceme a možno tým, že
idem, uchádzam sa, pripravujem sa na nejakú prijímaciu skúšku, veď ja vlastne viem, že tam chcem ísť tým pádom, že to nie je, že tak sa niekde dám, aby som, a ja vôbec neznevažujem našich študentov, ani nitrianskych, ani žiadnych, ani že to takto má každý, ale určite mnohí to, myslím si, alebo aj teda explicitne to s nami komunikujú, na viacerých stretnutiach majú, takže tak hej, tak nie, matika, jazyky, zase toto je bežné, hej, že toto je úplne v pohode, ale že skúsim a či ma to bude baviť. A tá naša línia bola taká, že aj tým, že bolo možno ťažké sa dostať na vysokú školu, že idem akože ja som tomu tiež nedávala, že ročné prípravy, to zase nebudem tváriť, že áno, ale že zamýšľam sa nad tým, čo to vlastne znamená. Hej, videli sme v tých propozíciách, že skúška z prekladu a ja teraz, ako to asi vlastne bude fungovať, čo to vlastne bude znamenať, že jednoducho pre mňa tým pádom ten kontakt s tým, čo to štúdium asi bude obnášať, už prišiel v tej príprave a možno, že keby som aj počas tej prípravy zistila, že tak mňa toto vlastne vôbec nebaví, tak by to tiež bolo dobre, lebo mňa to niekam posunie, hej, že snažím sa to ja vždy mať tak nie z tej strany nás ako pedagógov, lebo vlastne to je irelevantné z istého pohľadu, ale ako keby toho mladého človeka, ktorý sa napríklad pre štúdium nášho odboru, ale vlastne hociakého odboru rozhoduje, že má naozaj priestor urobiť to rozhodnutie uvedomelé, robí ho už za seba, robí ho s nejakou jasnejšou predstavou, čo to je, alebo idem na tú prijímaciu skúšku. Dobre, moja prijímacia skúška v Nitre mala 5 častí. Akože nehovorím, že toto by asi bola cesta, aj že by to bolo zvládnutelné momentálne, ale jednoducho tiež ja som poznala svojich pedagógov predtým, ako som do tej Nitry nastúpila, nie všetkých, ale zapamätala som si, že wow, že kolegyňa, ktorá ma skúšala, že mala nádhernú angličtinu, že ja nemám takúto angličtinu, že na tom asi budem musieť zapracovať, hej, alebo že teória prekladu, pamätám si profesorka Gromová. Ja som tedy nevedela, kto je profesorka Gromová, preboha samozrejme, ale že tam bola taká žena a že ona bola taká múdra a taká dobrá a ja, že že to ja nikdy tieto veci sa nenaučím, ale vlastne mne sa nejako už kreovalo to vedomie o tom, čo to znamená. A tým pádom, a ja som svoje štúdium popri takisto všetkých koncertoch, festivaloch, všetkom, čo sa v Nitre dialo, ale myslím si, že som ho vedela dobre využiť, lebo si nepamätám v ňom moment váhania, že tu som nechcela byť, alebo že toto nie je pre mňa, alebo tu som omylom. Niektoré predmety, niektoré slovenčinárske disciplíny zase nie preto, že boli zlé, ale že boli pre mňa a možno až veľmi náročné, tak vtedy jasné, že je miné, že prečo som sa lepšie neučila tú nemčinu, ale tiež mi to veľmi veľa dalo, ale naozaj nepamätám si z toho štúdia jediný moment, keby som povedala, že tu som omylom, a tak už to nejako doklepem, lebo sa naši budú hnevať, alebo že však nech mám ten titul, budem robiť niečo iné. Ja tú prijímaciu skúšku v akejkoľvek forme by bola, vnímam ako taký dôležitý moment toho kreovania reálnej predstavy o tom, čo budúci študenti našich programov vlastne idú robiť a myslím si, že pre nich by to bola pridaná hodnota. Mhm. Určite, ja som sa hlásila z tanečného konzervatória a netušila som, čo je prekladateľ. No vidíš to, presne. Keď sa nás Martin Dievčoš pýtal na prvej hodine, že kto si pozerá, kto vlastne preložil knihu, keď ju začína čítať, tak nezodvihla som ruku. Teda zodvihla, ale ja som to začala robiť až cez leto, keď som už vedela, že pôjdem na túto vysokú školu. Ale vidíš, ale tiež sa ti už vlastne podvedomí kreovalo, že chcem vlastne vedieť, čo to vlastne znamená. To je podľa mňa veľmi dôležitý moment, ktorý aj u nás neskôr oddeluje, alebo tak nejak možno, že trošku, že dáva príznak na tých študentov. Vôbec nejde o známky, ide skôr o ten možno, že záujem alebo úvahu o tom, čo vlastne študujú a na tých, ktorí vieme, že v tej profesii budú nejako rezonovať, v akademickom svete, v profesijnom svete, možno, že z manažerského hľadiska a ktorí možno pôjdu inou cestou. Na čom nie je nič zlé, ale toto je niečo, kde my už trošku vieme naozaj mnohokrát od toho prvého ročníka povedať, že tu si to takto asi nejako odhadujem. A väčšinou sa trafíme. Dobre, už si na vysokej škole, už si v Nitre, vedela si od začiatku, že by si chcela možno pokračovať v tom štúdiu, lebo spomenula si tam ten element toho, že si vybrala preklad a tlmočenie aj preto, že sa tam dalo postupovať nejako kariérne, že to nebola taká safe práca, že tu som a tu budem už celý život. Rátala si aj s doktorandským, alebo si to skôr predstavovala? Ja som vôbec nevedela, ako akademický svet funguje. Vlastne v tej našej najúžšej rodine, štvorčlennej, ja bola prvý člen, čo získal vysokoškolský titul, takže my sme ani doma, že naši boli šťastní, že ja som na vysokej škole, ale to ďalej sme nejako nerozoberali ani v tom takom ďalšom okruhu, akože nemala som priamo niekoho, s kým toto by bola téma, takže ja som ani vôbec nevedela, že čo to vlastne znamená a aký je ten princíp toho fungovania. Ja som to skôr vnímala tak, že je to niečo, kde ak ma nebude baviť nejaká jedna časť tej profesie, tak je tu iná, alebo viem ich kombinovať, ako keby páčilo sa mi to, že nie je to také jednotvárne. A potom to uvedomenie k tomu doktorandskému štúdiu prišlo s pedagógmi, tak to asi býva. A my sme vtedy ešte ako oddelenie fungovali tak, že
hoci malo oddelenie už vtedy transatológie dosť silnú zostavu vlastných zamestnancov, ale dosť veľa disciplín nám vtedy zabezpečovali ešte ľudia z jazykových katedier. A ja som mala šťastie vlastne na kolegyne, s ktorými dodnes sme naozaj veľmi dobré priateľky na úrovni všetkých rodín, všetkých generácií, čo sa vlastne stalo až samozrejme potom, a boli to práve tí motivovaní pedagógovia, ktorí nám vlastne do toho štúdia nejako vstúpili a robili veci inak. A mňa to štúdium vždy bavilo, ako neviem, že úplne všetko a stále jasné, ale vždy ma v princípe bavilo, ale zrazu prišiel niekto s takou energiou, že spoviete, že neviem, ako to povedať, možno ani tak, že chcem na túto hodinu urobiť maximum, čo môžem, ale že ja chcem byť tá, ktorá tiež bude pracovať na tom, aby niektoré veci mohli byť inak, lepšie. A môžem pokojne spomenúť, boli to kolegyni teraz z katedry anglistiky, už profesorka vlastne Maria Hricková a docentka Simonka Škutová. Boli to literátky, ale tiež s prepojením na transatológiu, ktoré zakladali divadelné festivály, robili týždeň literatúry. My sme povedali, že to je síce pekné, ale my už vtedy s mojou spolužiačkou Paulou Panikovou sme povedali, že ale my sme prekladateľky, akože transatológovia a mohli by sme tam dať nejaký element o preklade, akože no wow. Neviem, že prečo nám akože nebukli dvere pred nosom, oni, že jasné, to je super nápad. Tam sa vlastne začala po mne budovať taká nejaká asi aj synergia toho, že stále ma lákala tá prax, a ja som do tej praxe aj išla, ale videla som potom ten element toho, ako sme tie veci mohli meniť už ako študentky vlastne s našimi pedagógmi a práve tieto dve dámy, ktoré vždy sa na tom akože zasmiejú, prevratia očami, že čo zase ja ich tu glorifikujem a sú to najpokornejšie dve ako keby ženy z tých čiast, na ktoré môžem spomenúť, ale jednoducho, nikdy to nebrať tak, že mám tu tieto šikovné študentky a poďte, dievčatá, tak vy zorganizujete toto. Oni jednoducho začali potom neskôr pracovať na tom, aby nám ten priestor vytvárali ešte väčší. A to spustilo lavinu veľmi veľkých vecí. A to je vlastne podobná cesta, možno ako ste mali vy viacerí zo Sazobuť, alebo vlastne všetci študenti, ktorí sa možno nájdu v tom odbore aj v tom akademickom zmysle počas štúdia a majú takú nejakú, to zase budem takéto veľké veci hovoriť, ale naozaj ja som mala taký pocit takého poslania, alebo niečo, že som na správnom mieste, hoci dnešnými očami to bol nejaký event pre študentov. A to, že vám niekto, koho si vážite, je pre vás autorita, prejaví tú dôveru, to, že vám začne vytvárať ten priestor, a to, že zase to, čo robíte, má obrovskú odozvu a prispieje k tradícii, ktorá funguje doteraz a väčšina tých ľudí by vôbec nevedela, že ja som s tým mala vôbec čo spoločné a Paula Paniková má úplne iné životné trajektórie a vôbec nie je v akademickom svete, ale to tak nejako vlastne vybudovalo vo mne ten pocit, že ja by som chcela ísť na doktorandské štúdium, ale nemala som vôbec ako keby nejaké pochybnosti o tom, či to je dobré rozhodnutie, ale bola som naozaj nastavená, že to skúsim v zmysle prijímacieho konania, pretože sa nás na to jedno miesto hlásilo veľmi veľa. Ja som nikdy nebola na úrovni nášho pracoviska, oddelenia transatológie, ako ten študent, ktorý by bol ako keby ja som to tak nevnímala, že nemala som červený diplom, nebola som jednotkárka, ako 5 skúšok som robila na miliónkrát, lebo však aj tedy len začínalo, tak trošku inak ten systém fungoval, že zľutovali sa kolegovia nado mnou aj na slovenčine, pozdravujem, že dávali mi veľa šancí tam, kde som ja odmietala sa niečo učiť, ale proste len preto, že som ako keby možno som si neuvedomovala, v čom je to pre mňa prínosné a dnes si to naozaj uvedomujem a ja sa aj k tej slovenčine veľmi rada v tých spomienkach vraciam, lebo v mnohom ma tiež formovala, ale ja som to tak cítila, že ja asi nie som úplne ten adept, ktorého by možno to akademické pracovisko chcelo. A viem, že tam išli ľudia, ktorí mali samé jednotky, alebo boli viditeľní, alebo vždy všetko odovzdali na čas. Ja som aj diplomovka, akože posledný deň o polnoci, akože ja som naozaj nebola ten študent, čo by niekto povedal, že na prvú, že tuto nejaká akademická dráha. Ja sa tak seba vnímam. Nikdy mi to nikto nedal pocítiť, ale ja som sa tak vnímala a asi naozaj pamätám si tie pohovory, ktoré boli veľmi intenzívne, vôbec to nebola formalita. A ja si myslím, že neviem, ako to tak povedať diplomaticky. Myslím si, že som nebola v nejakej prvej úvahe, ale myslím si, že moje úplne úprimné otvorenie odprezentovania seba a svojej motivácie presvedčilo tú komisiu, že hoci nie som tá s tými najlepšími známkami, alebo hoci som študent, ktorého si každý pedagóg pamätal, že všetko bolo na poslednú chvíľu, hoci dobre, ale naozaj na poslednú chvíľu, že to asi možno, že bude mať nejaký iný zmysel a za to som vlastne veľmi vďačná. A keby tá príležitosť neprišla, tak by som išla iným smerom a bolo by to tiež asi úplne fajn, ale uvedomujem si ten moment, lebo to prijatie na doktorandské štúdium asi veľmi ovplyvnilo, akým spôsobom som sa ja ďalej formovala, samozrejme, že aj odborne,
aj profesne, ale určite mnoho aj ľudských. Stretla som neuveriteľných ľudí, zažila som neuveriteľné veci, splnila som si milión svojich snov a teraz mám 40 rokov, čo teda v porovnaní s niektorými je oveľa viac, ale nemám 100 rokov, ako vždy hovorím. A naozaj ja si veľmi vážim, koľko snov som si mohla vďaka všetkým týmto okolnostiam vlastne splniť. Takže mám na to len a len pekné spomienky. Je skvelé, že si povedala, že si nebola ten študent, ktorý mal samé Ačka, ktorý odovzdával všetko vtedy, keď mal, že diplomovku si odovzdala na poslednú chvíľu, lebo to dáva tak ako keby takú nádej podľa mňa tomu, že nemusí človek byť totálne dokonalý, perfektný, bez chybičky na to, aby mohol ísť na to doktorandské štúdium, že možno ak aj nejakí študentky, ktorí nás počúvajú, zvažujú to doktorandské štúdium, tak teraz možno, že pochopia, že to nie je o tom, že od prvého ročníka byť ten 100% makačka. Takže super. A ty si vlastne študovala na doktorandskom štúdiu s akou témou? Na akú tému si mi písala prácu? No ja ti najprv poviem, že na akú som sa prihlásila, lebo to boli také zaujímavé časy, takže téma, na ktorú som sa ja hlásila, sa volala, že štilistický aspekt v preklade. Pamätám si ten moment, že ďalšia bola, že lingvistický aspekt v preklade a ja si to presne pamätám, že ja som, že že ja by som to doktorantské aj chcela skúsiť a sa prihlásiť, ale že žiadna z týchto tém vlastne nie je niečo, v čom by som sa aj nejako videla, alebo boli pre mňa tak ťažko uchopiteľné. A hlavne pre mňa lingvistická orientácia ako keby je vždy zaujímavá, obdivujem ju, ale nie je to tá moja línia, že ja naozaj som skôr praktik, ako veci fungujú, ako sa manažujú, prečo to je, ako sa interpretuje význam, ako komunikujeme, ale už z toho pohľadu tej prekladovej komunikácie, kde samozrejme o tej lingvistiky sa odrážame, ale ja som sa aj veľmi bála toho, že ja mám robiť nejaký lingvistický výskum, že toto asi nedopadne dobre. Tak som si povedala, že sa prihlásim na ten štilistický aspekt v preklade, ale odprezentujem tému svoju. Wow. Akože ja som bol jediné, akože ja neviem, prečo ma nevykopli odtiaľ už akože deň jedna odšadiaľ. Ale áno, odvážne rozhodnutie zase zafungovalo, lebo to nebolo, že ja odprezentujem inú tému. Ja odprezentujem výsek témy, ktorá spadá pod štilistický aspekt v preklade, čo je jemné, to je téma na celoživotný výskum krát 100, hej. Ale prišla som s tým, že ja som vedela, že som sa chcela venovať tomu, čo sa vtedy nazývalo etnická próza, ale v preklade, že ma tá téma veľmi zaujímala, mne bola veľmi blízka tá línia amerického prostredia a zase bolo to aj vďaka tým pedagogičkám, ktoré som spomínala, ktoré sa venovali tiež akože minority writing, ethnic writing, postkoloniálnej literatúre vlastne Nitra v tomto nastúpila na ten trend vlastne hneď vtedy, keď v translatológii išiel vo svete. A mne tým pádom tá línia bola blízka a ja som vlastne prezentovala tému, ktorá bola zameraná na štilistické špecifika v preklade takejto literatúry a vtedy to bolo asi také dosť odvážne, lebo to ani neprebieha nejaké konzultácie, ako by ste k tomu pristúpili. Aj dodnes sa priznám, nemám ich rada, lebo ja si myslím, možno, že aj na základe tej svojej skúsenosti, že ten uchádzač by mal byť ten, ktorý vie, čo ho zaujíma a samozrejme to neznamená, že to tak potom sa nemôže ďalej dokreovať, ale myslím si, že ten záujem tiež toto by mohlo ako keby ukázať, že viem si reálne predstaviť, čo by som v tej téme chcela skúmať a prečo to je relevantné. A to tiež asi vtedy pomohlo, lebo som prišla pripravená s tým, že viem prečo, viem prečo to je prínosné pre prax a viem, ako by som to chcela robiť. A bolo to samozrejme vďaka tomu, že som mala za sebou pedagógov, ktorí mi dali nejaký základ v týchto veciach počas toho štúdia a potom bola tá taká povinná jazda, ktorá býva. Viete si predstaviť aj externé štúdium a ja som proste bez váhania povedala, že nie. Z jedného jediného dôvodu, že pre mňa nebola motivácia mať PhD, ako to, že u nás niekto skončil magisterský titul, my sme mali takú obrovskú oslavu, celú rodinu, bolo to úplne krásne, že nie, ja som nemala tú ambíciu toho PhD, ani som nemala ambíciu alebo predstavu, že aj ja potom ostanem pracovať na univerzite, že ja som vždy tak rozmýšľala, že po ten krok jeden a potom, že ďalej sa uvidí, čo mi to dá, či sa v tom nájdem. Ale v tej chvíli to bola úplne impulzívna odpoveď, ktorá bola, že nie, že moja motivácia je byť tu, že ja chcem byť súčasťou tohto pracoviska a chcem sa venovať tomu, aby možno niektoré veci fungovali. Myslím si, že som použila slovo, že lepšie, lebo to si presne pamätám, že tam nejaké zdvihnuté obočko sa na mňa pozrelo. Čo vám tu táto študentka hovorí? Oprávnene a tiež to chápem, že by som možno úplne rovnako dneska reagovala, ale proste podľa mňa ja som naozaj ukázala, že viem, čo chcem a prečo a že môžem tomu pracovisku niečo priniesť a že prichádza niekto, kto možno je iný a kto asi bude aj počas toho doktorandského určite vymýšľať a testovať rôzne hranice a tak aj bolo. Pozdravujem všetkých tohto obdobia a ďakujem im za nesmiernu trpezlivosť so mnou.
A vieš nám povedať Bolo nejaký to super. príklad, aké hranice si testovala? Lebo toto Bolo znie ich veľmi veľa. Bolo ich veľmi veľa, ale skôr ako keby tiež nebolo to testovanie hraníc ako keby nejakých, že antisystémových, skôr takých, že no ale toto sa tu robí takto a ja som vždy mala pocit, že no dobre a ja to samozrejme rešpektujem a teda a keby sme to skúsili takto, tak možno by to malo nejaký väčší efekt, neskúsime. A skôr to boli veci, ktoré neboli ani z dnešného pohľadu. A my aj s Martinom Dievčošom o tom veľa hovoríme, že, a to nie je preto, aby sme seba nejako glorifikovali, vôbec nie, a mohli by sme sa dotknúť aj tejto témy, že Martin Dievčoš v mojej kariérnej ceste, lebo ak hľadaš pikošky, tak to je strašne veľká zábava. Yes. A budete nás vnímať ako mladších a coolovejších podľa mňa. Ale v podstate bolo to skôr o tom, že ja som chcela testovať možno, že aj svoje hranice a dovtedy skutočne trošku naprieč Slovenskom bolo najvýraznejším podujatím o preklade, či už pre odbornú alebo širšiu verejnosť, to bola letná škola prekladu a bola úžasná, na ktorú sa dostalo zopár vyvolených a zopár mladých vyvolených ľudí a vyvolených nie preto, že niekoho poznáte, ale vyhrali ste univerziadu, do ktorej som sa napríklad nikdy nezapojila, bohužiaľ. A doteraz to ľutujem, neverila som si, alebo teda moc ma, neviem, zaneprázdňoval kultúrny život v Nitre, neviem. Alebo ste vyhrali nejaké ocenenie, alebo ste už boli doktorant, ale naozaj, ja keď som chcela ísť na podujatie o preklade, tak som nemala ísť na aké počas svojho štúdia. A na našej škole alebo na našej katedre sa organizovalo veľa konferencií. Banská Bystrica organizovala konferencie, ale ako študent som nevnímala, že sú to ako keby fóra pre mňa. Takže prvá vec, ktorú sme otestovali s Barborkou Kráľovou, ktorú poznáte z Ikaru, mojou tiež vtedy veľmi dobrou kamarátkou, kolegyňou, spojili sa nám cesty tiež, pretože sa mali v istom tom momente, ja som za to veľmi vďačná. Sme povedali, že veď ale tak správame si také podujatie o preklade, ktoré tu bude bývať a vždy sme mali aj my na našej katedre, že prišiel nejaký prekladateľ, bola nejaká prednáška, ale možno, že a ospravedlňujem sa, ak to znie kriticky, ale možno, že aj forma, spôsob, alebo to, akým spôsobom sa nám to podujatie prihováralo, hoci aj pani profesorka Gromová robila vždy s profesorkou Miglovou, aby nám priniesli čo najviac ľudí, ale bolo nám to proste tak nejako vzdialené. A my sme vtedy s Barborkou teda prišli s tým, že my sme sa raz tak rozprávali pri nejakom posedeničku, samozrejme adekvátnom veku, že je miné, že tak si niečo správme, že priniesme sem tých ľudí, že však prečo nie, že to sa nejako musí dať. A keď si naozaj predstavíš, čo ty si vieš spojiť so svojím kontextom, že robíš niečo, čo sa predtým veľmi nerobilo, tak to bolo, ako keby všetci spozornili, že ako dobré dievčatá, pekne ste si to vymysleli, ale zbláznili ste sa, akože ako to bude, lebo my sme vlastne teda vtedy dve žabky prišli za profesorkou Gromovou a som povedala, že my by sme chceli, aby sem prišiel Dano Hevier, Jan Strasser a aby sem proste prišiel Michal Hvorecký, ktorému vtedy sa darilo aj s jeho nejakou prekladovou tvorbou, aj s jeho vlastnou spisbou, neskôr Milan Richter a proste naozaj tie najväčšie mená z prekladu, ktoré ešte aj dnes si vieš predstaviť a že a my tu budeme mať také podujatia, bude to celodenné, prídu tam študenti a my chceme a pamätám si to z desene v jej tvári, možno, že aj preto, že mala pocit, že no tak vy ste si to pekne vymysleli, ale že ja a chápem to tiež, že pri všetkom, čo sa na tých pracoviskách deje, možno, že nemala dôveru, že my to nejako teda zvládneme a mali sme vtedy taký veľmi prísny sekretariát, ktorý nám tiež vysvetlil, viete, koľko je s tým administratívy, to nikdy nedokážete. A my sme si to proste spravili, boli to tvorivé prekladateľské reflexie, na ktorých si vlastne vystúpila aj ty, ktoré aj moji študenti veľmi dobre poznajú a ja verím, že zavistajú aj študenti z ostatných katedier. Dnes už na ňom so mnou vlastne spolupracuje Andrej Zahorák, mne veľmi blízky kolega, aj prekladateľ, to tiež všetci viete a nebol rok, kedy sme ho vlastne od toho môjho druhého roka, lebo vymysleli sme si to prvý rok, zrealizovali sme ho v septembri prvý rok, kedy by sme ho vynechali. Naozaj myslím si, že každý, kto v preklade niečo znamená, tam vystúpil, ak nevystúpil, tak ešte len vystúpil, lebo ho robíme len raz za rok, takže nestíhame zavolať všetkých. A toho sa tak ale všetci zľakli, že prečo, ako ich vyplatíme a my, že no tak zoženieme nejaké peniaze, pani profesorka, ona, no ale dievčatá, že to takto nefunguje a my, že Ježišmária, že čo zase aké stresy, zoženieme sponzorov, ako, no tak napíšeme niekam, do nejakého vydavateľstva, do nejakej firmy, mali sme vtedy dabingovú jednu prekladateľku, hovorím, a vaše dabingové štúdio nemôže nám dať nejaké peniaze? A teraz tie otázky, ktoré dnes pre mňa tiež, asi by som sa pýtala rovnaké, ale áno, ako, komu, kam, veď to vám nemôžeme dať na ruku, akože my sme si to naozaj predstavovali tak ľahko, ale toto podujatie otestovalo hranice každého a keď už teda sa rozbehlo, tak v tom ďalšom roku ja som už nabehla tá línia, že dubbing film a ja, že no aj filmové by sme chceli a ja to nechcem mať v priestoroch školy, lebo sú škaredé, netajím sa tým, že Filozofická fakulta Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre funguje teda v budove polikliniky.
škaredej, že ja to chcem mať v divadle. A to tiež si pamätám, a pani profesorka Gromová zdvihla obočia, že no to je síce pekné, ale to sa asi len tak nedá, tak som tam prišla. Dobrý deň, ja som táto a to by som chcela, či sa tak na mňa niekto pozeral, že kto som, čo som, či som sa nezbláznila. Tam možno, hej, že teda petície pre Greenpeace, akože som využila, vidíš to ten potenciál. Ale vždy to vyšlo. A podľa mňa to vyšlo nie preto, že som nejako bola veľmi otravná, ja som nikdy nemala za sebou nejakých v tomto období ľudí z kultúrnych inštitúcií alebo vo svojej rodine, akože absolútne nie. Proste vedela som asi ľudí presvedčiť, že tá idea, s ktorou prichádzam a to, čo si myslím, že to má možno priniesť, naozaj stojí za to, ale vždy aj ako pragmatik som riešila aj to, že pre vás by to mohlo byť zaujímavé v tomto. A vedela som to už vtedy som si tak neuvedomovala, vtedy som si myslela, že ježiš, jak dobre som to vykecala. Nie, že človek, keď je mladý, tak sa teší z takých iných vecí, ale dnes si spätne sama sebe viem priznať a potlapkať seba po pleci, že vedela som to urobiť tak, aby naozaj reálne tá druhá strana mala tiež nejaký prínos toho, čo riešime. A či to tá druhá strana bola katedra, alebo študenti, alebo vydavateľstvo, alebo divadlo, alebo dubbingové štúdio, alebo ktokoľvek, tak jednoducho vždy som sa na všetky tieto testovania hraníc, ktoré ja som teda počas svojho doktorandského štúdia prinášala, pozerala tak, že to nie je za to, že ja chcem, ale za to, že si myslím, že to tak dáva nejaký zmysel. A ukázalo sa to ako celkom fajn cesta, či už potom to, ako sa rozbehla audiovízia v Nitre, alebo to, že tie reflexie nám fungujú dodnes, to, že vždy miestnosť praska vo Švikoch. Bolo to super, ale každý, kto v tom riešení aj v tom univerzitnom systéme, ktorý je náročný a je skosnatený, ale sme štátna inštitúcia a má tá skosnatenosť aj svoje opodstatnenie, tiež už dnes si uvedomujem, že naozaj, že má, tak no ďakujem, že to so mnou vydržali. Takisto som hneď mala, že prečo reflexy nevyjde nejaká kniha, a dnes to tiež je také, že školy chcú publikácie, ale vtedy to bolo také, že publikácie písali profesori a doktoranti niečo prefotili, doniesli, pomohli a písali dizertačnú prácu a odučili hodiny a odučili tých hodín viac. Ja si pamätám semester, keď som učila 18 hodín a mala som učiť 4, ale veľmi ma to bavilo, ale vždy som mala aj ten pocit, že mňa zaujímala každá línia toho doktorandského štúdia, tej akademickej práce. A vtedy tiež, čo by sme to vydali a na to treba sponzora. Tak sme zase písali, že či by to nejako išlo a veľmi pekne ďakujem vlastne vtedy kolegyni Lenke Hruškovej, ktorá vtedy pôsobila v dubbingovom preklade. Možno nejako tam najvýraznejšia osobnosť, ale prvá kniha z reflexí vlastne vyšla vďaka tomu, že sme dostali sponzorský dar. A už tie ďalšie vychádzali ľahšie, lebo už každý projekt po nás chňapol a povedal, že toto by mohlo byť zaujímavé. Takisto moja prvá konferencia nebola konferencia na vlastnej katedre, ja som išla na najväčšiu konferenciu o postkoloniálnej translatológii v Bergame. A teda som si prišla spraviť ten cestovný príkaz a tiež sa na mňa každý pozrel, že a vy máte nejaký grant? Alebo niečo. A ja som sa, že grant? Lebo tiež nič sme nevedeli o tom fungovaní, takže to boli skôr takéto veci, ale naozaj mala som veľké šťastie, že tým, že mi ten akademický svet v tom prostredí, ktoré v Nitre vtedy naozaj bolo veľmi prajné, veril to zanietenie a že za ním asi tiež hľadám nejaký väčší význam, tak vždy našli nejakú cestu, aby mi to nejako umožnili. Aj keď pochopili, že to nevzdám, že budem asi otrovať dovtedy, že kým sa tá cesta nenájde, tak to je druhý rozmer. Ale ja mám pocit, že ty si sama našla cestu, že teraz, keď tak spätne uvažujem o tom, ako začínala zimná škola prekladová sa zobuď, tak nás práve, že my sme sa stretli s takým nadšením. Jasné, tak toto bude, tak toto správame. A vlastne rozmýšľam nad tým celý čas, čo si hovorila, že čo by sme robili, keby sme sa stretli možno, že nie až s takým entuziasmom našich vyučujúcich, že by nám povedali, viete, ale tak to nejde len tak. Ako, dobre, mali sme také trošku prekážky, ale že je to super, že ste aj napriek tomu možno, že no nie odhováraniu, ale takému tej opatrnosti. Áno, tak. Opatrnosť je dobré slovo, áno. Do toho napriek tomu išli. A teraz normálne neviem, že čo z toho všetkého, čo si povedala, lebo toho bolo strašne veľa zaujímavého, veľmi veľa zaujímavého. Tak ja ti to prepojím, chceš? Ja sa odmoderujem. Martina, že kde sa v tvojom živote objavil Martin Dievčuš a aké pikády ty povedal? Presne, toto je perfektné prepojenie, pretože to, čo si práve povedala, možno aj o tom tvojom pocite z tvojho štúdia a z nápadu, že zimná škola prekladu, tak ja naozaj si myslím, že
veľmi veľká vďaka za to, že to takto bolo aj pre teba, že veľa vecí teraz naozaj to funguje úžasne a tá komunita prekladateľská je aj u vás veľmi živá, hoci vždy bola, ale teraz to hovorím z toho študentského pohľadu, ako z akademického, jasné, my sa všetci poznáme, aj v Bystrici máme úžasných kolegov, kamarátov a tak ďalej. Hovorím z toho pohľadu aj toho nejakého zapojenia študentov, života študentov a mladých doktorantov nejakej novej generácie, tak ja si naozaj myslím, že tú cestu otvoril v mnohých smeroch práve Martin. Určite. A vy ste ako keby generácia, tak ako ja aj dúfam, že v Nitre tá generácia to vníma, že super vlastne, že nemusí každá generácia ako keby začínať od nejakej piky v tom, že síce robíš niečo nové, ale máš nejaké zázemie a niekto ti povie toto takto, toto vybavíš takto. A ja v tej Nitre, ja som tiež tú podporu mala, ale tým, že dovtedy sa veľa takýchto vecí nedialo, asi ani na fakulte, lebo rezonovali naozaj veľmi aj na fakulte, tak skrátka bola to len opatrnosť pedagógov, ktorí na tom pracovisku vtedy boli, ktorí možno chceli ani nie tak ušetriť seba od nejakej pridanej práce, ale možno ochrániť aj mňa, aby som sa nepopálila, alebo aby naozaj nevznikol nejaký problém, alebo tak. A myslím si, že naozaj v Bystrici ako keby práve to, čo možno, že mne sa podarilo nejakým spôsobom prednastaviť v Nitre, tak spravil práve Martin a my sme takí brat a sestra v tomto putovaní a naozaj tiež za to môže len asi taká šťastná zhoda náhod, pretože my sme obidvaja v našej generácii boli tí takí frfloši, ale frfloši na to, že aké to super a že my vlastne sme na pracoviskách s úžasnými ľuďmi a že je to super, ale že chce to takú nejakú šťavu, že chce to niečo iné, alebo že nebojme sa, alebo vtedy ešte naozaj prevládalo to také, čo voláme, že to malé slovenské, ale že čo mi odtiaľ to a nejaký projekt a proste bola to všetko len opatrnosť a my sme tak stále chodili, možno, že aj tým asi aj aké sme povahy, aj z akého zázemia pochádzame, či jeden, či druhý, tak sme tak boli, že až nie, tak skúsme a že keď naozaj skúsime a sa to nedá, tak potom si povedzme, že nie a my sme sa vôbec nepoznali, vôbec sme na seba nenarazili. A Martin bol vlastne, myslím si, že Bárborky Kráľovej spolužiak. A na letnú školu prekladu ešte v Budmericiach sme sa raz dostali viacerí doktoranti a tam sme sa vlastne prvýkrát stretli. Ako to v tomto veku býva, bol tam nejaký teda večerný dejchanek samozrejme a všetci sme si proste pokecali a neboli to pokeci o ničom, boli to pokeci o preklade, prekladaní, prekladateľskej profesii, našich prekladateľských snoch. Aj o tom, že ako by ten svet možno, že mohol vyzerať ďalej pre ďalšie generácie aj v tom akademickom svete. A proste v ten deň sa naše cesty naozaj ako keby stretli a hneď som vedela, že som našla skvelého kamaráta, ale hneď som vedela, že som našla takého nejakého bojovníka v týchto veciach ďalšieho a je to úplne super vedieť, že možno, že to nie sú len nejaké vaše sny, alebo každý tak začne časom pochybovať, že prečo to ja vlastne hecujem, že prečo ja si vlastne neodučím svoje hodiny a nejdem si tomu akože sadnúť a ja viem byť aj ako keby extrémne lenivá, akože naozaj mám to strašne rada, keď si to doprajem, ale že keď možno jeden cítil, že polaví, tak tam bol ten druhý, ktorý povedal, čo robíš, vie, že ideme, nie, poď, skús. Bola medzi nami vždy aj taká súťaživosť, ale zdravá. Naozaj Martin tiež určite by potvrdil, že my sme nikdy spolu nesúperili v zmysle, že kto je lepší. V zlom slova zmysle, skôr v takom, že on bol na konferencii v Španielsku, tak ja pôjdem do Talianska. On napísal monografiu, čo mne v tom veku prišlo, a ja aj doteraz, že napísať jedno veľké ucelené dielo, to každý vie, že ja ako keby, asi tou organizáciou času je to pre mňa náročné, ale tak keď Jožoš napísal monografiu, tak aj ja napíšem monografiu. Vtedy ako Milka Janecová som ju nikdy nenapísala. Napísala som ju potom až ako Emilia Pérez neskôr, ale boli pokusy, ale vyšlo to všetko v článkoch. A sme sa tak nejako na seba doťahovali, ale ako keby tak, že sme sa snažili jeden druhého motivovať. A to je super, lebo to nie je také doťahovanie, ale skôr posúvanie. Bolo to super, že vedeli sme sa motivovať a vedeli sme si aj s ostatnými kolegami, ktorí potom ako keby do tej zostavy pribudali, a vedeli sme si aj poradiť, že toto nevieš, tak skús to takto. Alebo vieš čo, tuto má napríklad takáto grantová schéma je a možno, že aj tým, že sme neboli v tom čase na rovnakom pracovisku, tak sme si vedeli ako keby pomôcť bez toho, že by sme cítili, že jeden druhého ohrozujeme, hoci si myslím, že aj keby sme na jednom pracovisku, tak by sme to my tak asi nemali. Lebo vieme, aj obidvaja sme také typy, že to, že sa darí niekomu inému, neznamená, že mne sa nedarí. To je niečo, čo asi zdravo treba mať nastavené. Takže toto bola tá cesta. Máme takú fotku viacerí ľudia z prekladateľského sveta. Nebudem menovať všetkých, pretože nie všetci o tom ako keby vždy sa k tej spomienke vracia, ale my sa s Martinom k tej fotke vraciame. Máme tam všetci také úsmevy fialové od nejakého pohára červeného vína, keďže sme mali 20 volačo rokov. Tak hovorím, že to je taká pamätná fotka a pamätám si, že sme si vtedy ešte hovorili, že toto bude sranda,
ak sa nám raz tieto všetky sny podaria a že tú fotku raz vyťahne niekto, alebo my ju vyťahneme a že budeme na ňu spomínať. A už sme to párkrát spravili, že sme na ňu zaspomínali, tak to robím zás, lebo samozrejme tá fotka je úplne OK a všetci sme boli úplne OK, to vôbec z toho nerobím, že to bol nejaký divoký žúr. Bol to skôr taký filozofický večer, len tá fotka je taká úsmevná pre nás a tak to vlastne začalo a naozaj do dnešného dňa, ako keby ja v mnohých kolegoch, ale v Martinovi aj vidím takú tú silu toho, že hoci možno, že sme aj z prostredia, ktoré, že nie je úplne, alebo nebolo dlho úplne až také viditeľné. Vychádzame z tradície ľudí, či už ktorí boli v Banskej Bystrici alebo v Nitre, ktorí sú neuveriteľní odborníci, keby možno, že aj takou vlastnou skromnosťou, len nie sú na všetkých plagátoch, čo iba pridáva ako keby nejaké pozitíva k tomu, ako by sme ich opísali a že skrátka, ak budeme chcieť, tak môžeme si tie sny plniť aj svoje, ale aj pre svojich kolegov, aj pre svojich mladších kolegov, aj pre svojich študentov, aj pre svojich absolventov a že jednoducho sme súčasťou toho prekladateľského sveta a pre mňa bolo veľmi dôležité takéhoto súputníka na tej ceste nájsť a som mu naozaj za to veľmi vďačná. Takže takto. Super, wow. Normálne som sa tak zahlbila do toho tvojho príbehu, že som až zabudla, že nahrávame podcast a že bude nasledovať moja ďalšia otázka, ale už som späť a chcela by som sa ťa spýtať, že teda dobre, ty si mala vlastne svoju dizertačnú prácu o tej literatúre nejakej minoritnej. Áno, ja som sa vlastne venovala afgánsko-americkej literatúre v preklade. A ako toto potom prešlo do audiovizuálneho prekladu? No, v podstate ja už na začiatku toho štúdia, doktorantského, už tá audiovizia sa okolo mňa motala, ale v praxi, lebo ja som ako keby v praxi začínala umeleckými prekladmi, ktoré je moja školiteľka vedie vydavateľstvo Enigma, tej diplomovej práce, ktorú teda som ju jej poslala naozaj, že už vtedy, keď vôbec ďakujem, že ju prijala, ale ona mi aj písala, že ale vy ste vždy veľmi mali pekný štýl a že nechceli by ste prekladať nejakú knihu a to boli také moje začiatky. A veľmi sa mi to páčilo, že som naozaj tú prvú knihu na preklad dostala takto na tanieri, že a to si tiež veľmi vážim, lebo potom ostatné vydavateľstvá už ma poznali, mohla som s tým pracovať a tlmočila som, že ja som veľmi veľa tlmočila. Veľmi som, tak ako keby ma to bavil ma ten adrenalín, samozrejme v tom veku sa mi páčilo, že že potom mám prišli tie peniaze, že toto, ako bolo to také pre mňa veľmi motivujúce, spoznávala som veľmi zaujímavých ľudí, ale ja som si pri tom tlmočení, začala som sa ja cítiť zle a bol to možno môj taký prvý kontakt s vyčerpaním a stresom, čo dovtedy som si nejako, ako keby, však viete, že také veci existujú, ale podľa mňa dlho si ich neuvedomujete, alebo že môžu mať takýto dopad, hej. Vtedy som, že že toto tlmočenie akože síce je pekné a môžem si veľa vecí kúpiť, nebola som dostatočne múdra na to, že by som šetrila. Jasné, mamonárka, bík, ale to hovorím s nadhľadom, už akože dnes taká nie som. Ja som to tlmočenie potom tak pustila, alebo nechala som si len tie, ktoré som považovala za relevantné, dnes už netlmočím vôbec. Nehľadala som ja vyslovene, že niečo miesto toho, lebo už aj v tom doktorandskom dianí sa toho ako keby tak začalo zbierať viac, ako naozaj tam už sa tie veci začali kumulovať tak trošku, že bolo treba regulovať, ale ja vlastne z tej línie tej strednej školy Oravskej som mala také zázemie v takom divadelnom prostredí na strednej škole a to zase spomínam to len preto, ako každý človek vo vašom živote môže nejakým spôsobom ovplyvniť, čo sa bude diať ďalej a teda títo divadelníci mnohí šli líniou štúdia filmu a filmovania a začali vlastne pracovať na svojich filmoch. A zrazu bolo, že na Orave som bola Ema, alebo iná Milka bola v triede, takže Ema, prosím ťa, že ty robíš s tým prekladom aj angličtina vždy ti išla, že prosím ťa, že vedela by si mi toto preložiť, uchádzam sa o nejaký grant. Takže a to vlastne boli moje prvé scenáre na nejaké krátke filmy, ktoré šli do nejakých študentských súťaží a tak ďalej. Veci, ktoré aj dnes možno sa mnohým študentom a preto ich spomínam, zdajú, že to sú také frky, že to, na čo sa do tohto ja idem zapájať, že to nie je relevantné, akože všetko je relevantné, lebo zrazu potom títo ľudia v mojom živote začali s tými svojimi krátkými tiež študentskými filmami vyhrávať a vlastne vyhrávali na medzinárodnej súťaži aj vďaka dobrému prekladu. A tam tá synergia toho, ako nás kedysi bavilo zo divadlo a sme tam boli tak akože veľmi, že my sme teda boli tá cool party a tých takých akože alternatívnych študentov z nášho ročníka, tak sa vlastne začala prepájať v tom filme. Každý sme vyrastli tiež úplne iným smerom a potom prišiel taký iný dotaz, a prosím ťa, že vedela by si k tomu spraviť titulky a ja som v tom období bola človek, ktorý, že nebola celkom odpoveď, čo nebolo vždy dobre, ale v tomto to bolo dobre a ja, že jasné,
Tak potom, že no dobre. A že čo to vlastne znamená, lebo vtedy naozaj to bolo niečo, čo vás žiadna škola nenaučila. Ja si pamätám, že my sme raz mali voľakú prednášku s niekým v Nitre, potom viem, že raz ako keby spolu niečo robieval na filmárskych katedrách. Mirka Brezovská vždy na letných školách ako hovorila o audiovízii a ja som jej visela na perách. A to boli pre mňa také prvé stretnutia s tou audiovíziou, ale ten podnet prišiel z tých praktických skúseností a že no dobre takto, a oni, že ale my by sme to potrebovali mať spravené aj technicky. A ja, že to čo znamená? A naozaj mi to bolo tak vzdialené, ale vlastne začala som hľadať vo svojom okolí ľudí, ktorí teda vedia, čo to znamená, lebo dnes jasne, každý náš študent, aj nitriansky jednoznačne by mal, ak nie, hreším na ďalku, ale aj bystrický by povedal, no jasné, že to znamená, že máš nejaký SAP, nejaké SRTčko, lalala, ako vraciame sa do roku 2008. Čo nebolo také jasné a vtedy aj väčšina titulkárov v praxi netitulkovala, robili vo Worde ak. Takže som si to tak nejako začala hľadať, zisťovať, stretla som ľudí, ktorí mi povedali, no na to je nejaké titulkárske zariadenie, a že to mi nejako nedáva zmysel, čo aké zariadenie, však ale to asi súvisí s tým kinom, že to sa nás netýka, že začala som sa proste v tých veciach ako keby tak viacej vrtať, alebo som im chcela porozumieť, lebo ma vlastne vyrušovalo, že ja sa aj pýtam ľudí vlastne ako keby z fachu a nikto mi nevie odpovedať a prišlo mi, že toto dnes nikto nevie. No a tam to vlastne začalo, že som sa teda dostala k nejakému prvému softvéru. Sama som sa s ním naučila robiť, lebo nie je veľmi čo, ako na nejakom úplnom, vtedy boli také fóra, že aj dnes tých fór je milión. To bolo podľa mňa nejaké totálne pirátske, to bola taká stránka, veľmi bola populárna, čierne pozadie, zelené písmenka, neviem ako sa volala, kolegovia, niektorí kamaráti by možno vedeli. A tam bol aj nejaký postup, že ako spraviť titulky, technicky čo, aké príkazy a vlastne ja som sa s tým začala hrať. Pár takýchto titulkov som spravila, potom už teda tiež títo moji kamaráti boli na doktorandskom štúdiu a robili film na jednu súťaž a ten film vyhral a vyhrali s mojimi titulkami. A prišli im peniaze a ja som potom dostala zaplatené za svoju prácu a vtedy som si povedala, že toto absolútne je oblasť, ktorá je nepokrytá, ale mi prišlo, že každý ten film, ktorý do toho zahraničia išiel, musel tie titulky mať a musel ich mať dobré a veľakrát povedal na tom, že ich dobre nemal a tam mi to prišlo, Ježišmaria, jasné, že ako keby aj tá literatúra mňa bavila, aj ten umelecký preklad, neviem, vyšlo mi nejakých 10, 12, 15 kníh, nepamätám sa, ale stále to bolo také, že baví ma sa v tom vrtať, rozmýšľať, ale tak mi tam niečo chýbalo a toto mi v tom pracovnom prišlo, že jasné, toto je úplne všetko, čo mňa zaujíma, že technicky, formálne, niečo nové sa naučím, nejaký nový smer, výskumne, teraz z tej audiovízii zrazu ten pojem komunikácia a preklad nadobudol rozmery ako keby nad všetkými poučkami, ale vlastne skryte v každej poučke a ja, že wow, a tam sa to vlastne celé otvorilo a tam potom prišli vlastne tými, sme najprv robili ateliéry audiovizuálneho prekladu. Tam sme začali robiť prvé školenia, titulkovacie, dubbingové listiny, preklady. Ja som sa vlastne cez veľa týchto vecí učila, potom, čo som sa nevedela naučiť, som sa vlastne učila na University College v Londýne, čo mi dalo nesmierne veľa a tam sa to už potom celé rozbehlo, takže to zvalcovalo všetkých, ale priznávam, že v istom momente určite aj mňa a neviem si predstaviť, že už teraz by som sa niečomu inému vlastne venovala, hoci ty vieš, že sa venujem aj niečomu inému, ale ono to vlastne s tou audiovíziou tiež veľmi súvisí, takže tak nejako. A toto bolo ešte počas tvojho doktorandského Bolo to počas môjho doktorandského štúdia, ja už som teda tým pádom prácu dopísala na tému multikultúrne špecifika v americkej etnickej próze. Ja mám rada dlhé názvy, asi každé aj moje nejaké publikácie. Školil ma profesor Pokrivčák, literát, mnohí asi ho nejako registrujete, momentálne už pôsobí na Trnavskej univerzite, čo bolo super, dal mi absolútnu slobodu a on už vtedy vedel, že mňa to od tej literatúry láka niekam ďalej, alebo nechcem povedať, že ďalej, ale možno, že inde, iným smerom, hoci to literárne ma nesmierne veľa naučilo pre tú audiovíziu. A hoci vedel, že možno stráca do istej miery nejakého nasledovníka v nejakej línii, tak mal absolútnu dôveru, že ma v tom podporil. A občas bol aj taký, že že ale viete, že ešte je tu tá dizertačná práca a potom ma prihlásil, vtedy bežala taká súťaž celoslovenská Intenda, bol to obrovský grant za jednotlivé tie veľké disciplíny, prírodné vedy, humanitné vedy, ktorý raz za rok mohli doktoranti získať, bola tam finančná odmena veľmi, veľmi štedrá a on ma tam prihlásil v čase, keď ja otvorene priznávam, že z tej dizertačky ako keby som asi mala mať od toho oveľa viac, ale vždy sa v tej súťaži hodnotil ten doktorant komplexne, aký je, čo robí, aké má výsledky, že nebola to ako keby súťaž prác, bola to súťaž osobnosti doktorantov a aj vďaka tomu, že on mi dal tento impuls a ja som tam tiež prišla, že viem, že sedeli oproti mne ľudia, ktorí dodnes rezonujú ako odborníci aj v medicíne, z tých humanitných vied, predsa len keď tam ako keby tieto svoje veci hovoríme, tak máme tie také pocity, že že čo im asi ide v hlave a
oni ma absolútne podporili v tom, že akoukoľvek líniou pôjdem, tak bude dobrá. Hoci ja som tam prezentovala tú líniu toho výskumu umelecko-prekladového, ale v aktivitách bola veľmi viditeľná tá audiovízia, ktorá tiež zaujala. Ja som vlastne vtedy ten grant za humanitné vedy vyhrala, ako keby to celoslovenské kolo, čo tiež, ja to neviem, mňa v tom veku asi najviac tešili tie peniaze, lebo mne nedochádzalo, čo to znamená. Až potom vlastne ma zastavil náš pán dekan, vtedajší pán profesor Garaj, a on, že vy si uvedomujete, čo sa vám podarilo? A on, že nie. A on, že toto je neuveriteľné, že kašlete na to, že peniaze miniete, tak aj bolo, ale že toto je super a že choďte si za tými svojimi snami a vtedy ja som ako keby to obhajobou tej dizertačnej práce výskumne ukončila tú líniu umeleckého prekladu, potom som ešte chvíľu prekladal, aj doteraz veľmi ma zaujíma praxeológia umeleckého prekladu, zaujíma ma to celé, len skôr ako pozorovateľa, ale výskumne asi aj po tom, čo mi vlastne vtedajší dekan, ktorá ja som vnímala ako veľmi výraznú autoritu, povedal, tak som vedela, že dobre, tak ak si mám ísť za svojím, tak to bude tá audiovízia, ale zase nechcem, aby to bola moja audiovízia, ale chcem, aby to bola naša audiovízia. Takže tak sa to nejako ukončilo. A po doktorandskom si vlastne plynule ostala na vašej katedre? Áno, po doktorandskom ostala som na našej katedre, v podstate učila som asi všetko, čo vôbec existovalo. Som naozaj vyučovala aj tlmočnícke disciplíny, aj literárne disciplíny, prekladové disciplíny mi boli vždy bližšie. Dokonca asi aj reálie, už keď si teraz na to spomeniem, tak už je to až také pre mňa naozaj veľmi vzdialené, ale tiež dobre, bola to dobrá skúsenosť. Ale vlastne pani profesorka Gromová mi umožnila, ja som hneď povedala, že, ale to bolo dokonca ešte počas doktorandského štúdia, že ja by som chcela, aby sa tu tá audiovízia učila. A ona vždy bola úžasná v tom, že ona vám dala najprv tú odpoveď takú oficiálnu a potom po týždni za vami prišla a povedala, že dobre. Ale bolo to super, lebo my sme vždy potom som ja chápala ako keby dve stránky tej veci, že to nie, že ja som si niečo vymyslela a teraz ako často možno, že doktorandi majú pocit, že im tie školy bránia, ale treba rozlišovať, že či sa nedaj Bože také volá, čo deje, ak áno, tak hej, treba spozoriť, alebo či to je tým, že naozaj sú nejaké pravidlá, kde skrátka tá inštitúcia nevie byť až tak flexi. A ona mi presne vtedy vysvetlila, ale to som bola ešte doktorantka, ona mi tú audiovíziu dovolila zaviesť už vtedy, neviem, či to bolo 2009 asi, že ale že to musí ísť najprv do akreditácie, ja som vôbec nevedela, čo je akreditácia, samozrejme, a že to tam nevieme tak celkom dať. A ja som odišla, smutný smajlíček, lebo to znelo dosť tak rezolútne, ale ona potom vo veciach, ktorých videla hodnotu, vedela vždy prísť naspäť a povedať, že takto som to vymyslela. Napríklad budeme to učiť pod predmetom, ktorý sa síce volá takto, ale v ďalšom roku už ide akreditácia, dáme to tam, takže vlastne v 2009 pod inou disciplínou sme mali prvý komplet celý semester audiovízie, už také, že naozaj audiovízie nie je, že súčasť niečoho a v tom ďalšom roku už normálne v študijnom pláne vlastne figurovala. No a potom, keď som ja už nastúpila, tak mi vlastne dovolila to, aby tých disciplín mohlo začať trošičku aj pribúdať a aby z toho C-čkového predmetu sa posúvali možno niekam ďalej, ale bolo to aj tým, že aj tá audiovízia začala naberať na relevantnosti ako keby v tom prekladateľskom svete. Takže stala sa takou mojou hlavnou líniou, hoci ja sa venujem aj mnohým iným veciam, aj výskumne, baví ma pragmatika, riešim profesijné aspekty, riešim ich aj vedecky, riešim ich aj vo viacerých asociáciách profesijných, ale ako keby tá audiovízia to je to moje, spolu s prístupnosťou, čo skrátka rozvíjam, pretože v tom naozaj vidím veľký zmysel. Skvelé. Ja aj keby som chcela ešte načať milión ďalších tém, tak by som rada načala našu poslednú, lebo už aj vidím, že čas je veľmi pokročilý a chcela by som sa venovať práve tým profesijným aspektom, ktoré si spomenula, pretože prednedávnom SAPT organizovali skvelú prednášku, na ktorej si hovorila o tom, že aké máme možnosti ako prekladatelia a tlmočníci, ktoré sú aj trošku mimo tých bežných možností tlmočnícko-prekladateľských. Tak by som bola rada, keby si nám o tomto vedela povedať nejak v kocke trošku viac. Jasné. V podstate ja ďakujem aj SAPTu za tú príležitosť a myslím si, že prišla naozaj v takom momente, kde možno, že aj prekladatelia nie len, že potrebujú, ale mali by počuť, že hoci všade my teraz čítame a počúvame, ako sa náš celý svet, ale aj ten prekladateľský teda ruka v ruke mení, takže to nemusí znamenať len všetko to, čoho sa bojíme, ale že to prináša aj veľa víziev a o tom vlastne bola a príležitosti, o tom bola aj moja prednáška. A ja som si tiež dávala veľmi záležať, hoci som na túto tému hovorila už viackrát aj na nejakých iných, aj medzinárodných fórach, aby skrátka to nebolo vystúpenie, ktoré len má priniesť nejaký entuziazmus a namotivovať, ale aby naozaj proste hovorilo o tom, čo ja vnímam
ako keby taký zásadný segment, ktorý nám do prekladu aj tlmočenia prichádza. A to je na jednej strane stieranie tých hraníc tej profilácie v takom tom inom význame, kde naozaj vidíme dnes, že tlmočníci titulkujú, tlmočníci prekladajú literatúru, umeleckí prekladatelia idú do audiovízie, audiovízia potrebuje odborných prekladateľov, ako keby zamiešali sa nám trošku karty. A mám pocit, že pri tej obrovskej rozprave o AI, či už v pozitívnom alebo negatívnom slova zmysle, tento rozmer zaniká a že prichádzame o nesmiernu príležitosť ako profesia. Tí, ktorí ju neprehliadajú, tak ako keby všimnite si aj vy, že nájdete dnes pár ľudí, ktorí neplačú o tom, že tú živnosť zavrú a že ten preklad nemá budúcnosť a že translatológia nemá budúcnosť a myslím si, že to sú tí, ktorí ako keby buď naozaj sú veľkí optimisti, ale hlavne si myslím, že sú to tí, ktorí toto neprehliadli. Pretože tam sa otvárajú ako keby príležitosti a segmenty, ktoré sú nesmierne potrebné. A práve teraz je dôležité, aby sme my ako komunita v nich ukázali, že sme naozaj s tým profesionáli, ale aby sme na ne vedeli zareagovať, pretože ak tú príležitosť ako komunita prepasneme, tak sa skrátka tak to býva. Tak sa to volá ako uprace a volá ako sa to uhádže, len potom spätne sa o nejakej prínosnosti svojej odbornosti argumentuje trošku ťažko. Takže to, čo som konkrétne hovorila na tejto prednáške, ale čo hovorím aj teda naozaj pri viacerých iných príležitostiach a čo vieme podložiť aj dátami, je to, že ako keby stále, ak počúvajú aj študenti hlavne, tak tá špecializácia v zmysle, že mám nejakú doménu, v ktorej fakt som dobrý, je dôležitá, ale začali nám výrazne fluktovať zručnosti medzi tými oblastiami, ktoré naozaj vlastne fungujú s jednou veľmi jednoduchou a preto nevyvratiteľnou vecou, že ľudia začali komunikovať inak. A keď ľudia začali komunikovať inak, tak my musíme začať prekladať a tlmočiť inak a už aj prekladáme a tlmočíme inak, len možno to tak vždycky zalepíme a nevieme sami dostatočne jasne aj artikulovať, že halo, hľadajte niekoho, kto vám toto spraví fakt dobre, tu som. A v tom sa snažím tých prekladateľov podporiť. Keď poviem, že komunikujeme inak, tak hoci nerada, ale samozrejme vždy aj otvorene hovorím, že žijeme v čase mnohých kríz a tie k tomu len prispievajú. Takže či už je to, čím žijeme teraz, že ten svet je menej bezpečnejším, či už žijeme aj tým, že sme chvíľku komunikovali v izolácii, tak naozaj komunikujeme veľmi veľa multimodálnym obsahom. Komunikujeme cez videá, cez audiovizuálny obsah, ktorý nepoužívame už len ako nástroj nejakej zábavy, oddychu. Naozaj audiovizuálny obsah sa pre nás stáva spôsobom a zdrojom učenia sa. V mnohých prípadoch sami viete, že keď niečo chcem vidieť, tak nájdem si nejaké inštruktážne video a teda aj v tom bežnom spotrebiteľskom prostredí. A stáva sa pre nás aj nástrojom komunikácie a tam prichádza taký ako keby nový rozmer, kde ak táto komunikácia zrazu má byť viacjazyčná, a má byť, lebo taký je náš svet. A ak má byť vo vysokoodbornom kontexte, lebo dobre, ak ja si mám pozrieť nejaké video, že ako poskladám jedno pero, tak to zvládnem, aj keby bolo po čínsky, si myslím, možno, lebo mi bude stačiť ten vizuál. Ale my sa o tejto zmene bavíme aj napríklad v prostredí medicíny, v prostredí operovania, v prostredí používaní rôznych nástrojov, v prostredí výroby, v prostredí vývoja. To naozaj sú veci, kde zrazu, ak sa začíname my baviť dajme tomu, poviem príklad, nejakých titulkoch, nejakom preklade, tak to musí byť niekto, kto naozaj vie, čo robí aj ako prekladateľ, aj ako terminológ, aj ako odborník a aj ako audiovizualista. A to sú šance, ktoré teraz prichádzajú a sú to naozaj dopyty, ktoré rastú. To je jeden rozmer tej zmeny. A ten druhý rozmer je, viacerí si samozrejme viažu aj ku mne prístupnosť a inklúziu, sú mi aj hodnotovo blízke tieto oblasti, ale naozaj to už ste pochopili z tohto rozhovoru, že ja som pragmatik, aj pragmatik a keď sa to stretne s tým hodnotovým nastavením, tak treba skutočne aj povedať, že minimálne Európa starne a minimálne Európa ochorieva a minimálne Európa z pohľadu toho, ako komunikujeme, začína čeliť oveľa viac komunikačným bariéram. Čo sa týka senzorických znevýhodnení, WHO mojej generácii sľubuje. Poviem, že predpoveda, ale sľubuje naozaj ako keby tie prognózy založené na tých štatistikách ukazujú, že napríklad strata sluchu je obrovským problémom už pre moju generáciu a nie na úrovni toho, že počujem horšie, ale na úrovni, ktorá už naplňa ako keby tú definíciu disability a zrakové znevýhodnenia to isté, kognitívne znevýhodnenia môžu sa viazať už len s poruchami sústredenia takisto a toto všetko sú veci, kde dobrý preklad
alebo dobrý preklad z pohľadu širšieho uvažovania o preklade aj na úrovni jazyka, adaptácie textu, spracovania textu, zrozumiteľného písania, ľahko čitateľného textu, kognitívne odľahčeného textu tam, kde je treba, sú veci, ktoré sa stávajú veľmi potrebnými a budú potrebné do budúcna. A opäť nie len preto, že to je pekné, lebo o nich hovoríme rokúce, ale preto, že sú naozaj nevyhnutné a pretože my naozaj v našej krajine nemáme dostatok odborníkov, ktorí by s nimi vedeli robiť, a aj v Európe nemáme dostatok odborníkov, ktorí by s nimi vedeli robiť. A skrátka v tom celom ja vidím nikoho iného prekladateľa a tlmočníkov. A nevidím nejakú novú profesiu a nejaký nový študijný odbor, ktorý sa teraz založí a 10 rokov počkáme, kým z neho budú tí najlepší absolventi, lebo 5 rokov budú takí tí prví a potom chvíľku treba počkať, to už bude neskoro. Skrátka jednoducho hľadáme ľudí, ktorí na tieto zručnosti vedia nastúpiť hneď, vedia ich kombinovať a myslím si, že prekladatelia ich vedia kombinovať ako keby ďalším veľmi zodpovedným dovzdelaním sa, pretože naozaj, a sú to veci, s ktorými sa možno aj viacerí z praxe už stretávate, že tlmočili ste mi tu remote, viete, čo máme z tohto tento záznam, viete mi k tomu spraviť titulky. Jasne viem. A jasne viete, lebo ak si to niekam hodíte, tak ich viete spraviť aj automaticky, ale treba si, a hovorím tento príklad vždy a hovorím aj svojim študentom, treba si ho uvedomiť, že ak to spravíte tak, ako to spraví automaticky voľne dostupný nástroj, nemá vám preto za to kto, čo a prečo zaplatiť. Ak to spravíte lepšie, ak napríklad máte nejakú ďalšiu zručnosť, ak viete povedať, že super, a nechceli by ste spraviť k nemu 3 verzie, viem vám spraviť verziu pre ľudí s poruchou sluchu, alebo viem rovno spraviť tie titulky inkluzívne, alebo viem spraviť titulky ako ľahko zrozumiteľný text, ak je to napríklad nejaká edukačka. Vytvárate si pool klientov, ktorých ste doteraz nemali, za činnosti, kde nebudete, prosím, nebudete navyšovať svoju sadzbu o euro, ale kde naozaj ukážete, ak sa stanete špecialistom v niečom, kde tých špecialistov momentálne potrebujeme a nemáme, že viete ponúknuť veľmi komplexnú službu. A zase, nie je to vo svete prekladu a tlmočenia vôbec nič nové, je to niečo, čo tu fungovalo vždy, len skrátka teraz sa tá komunikácia mení rýchlejšie a teraz sa ten preklad a to tlmočenie menia tiež rýchlejšie, takže treba zareagovať naozaj veľmi rýchlo. Ale ja naozaj preto v téme AI absolútne nie som nejaký skeptik v tých debatách, že je náhrada prekladateľov, tlmočníkov. Áno, niektorých. A je to veľká škoda a nemyslím si, že to je správne a stáva sa to s každou profesiou. Jednoznačne my sme schytali akože teda tú mediálnu pozornosť. Dobre, škoda, že v takomto negatívnom zmysle, ale týka sa to veľmi veľa iných profesí. Týka sa to dokonca aj medicínskych profesí, ako keby naozaj toto je komplexný problém, ale my z pohľadu nášho odboru a našej komunity by sme nemali prehliadať to, čo naozaj teraz je relevantné, čo vie byť zaplatené, čo je udržateľné a čo bude udržateľné, lebo tá prognóza možných bariér v komunikácii, nie len zdravotných, aj zdravotných, ale nie len zdravotných, je zásadná v čase, aj keď sa nemôžeme úplne spoľahnúť na veci, s ktorými sme dodnes vždy rátali ako samozrejmými. Takže vidím v tom, hoci tie aspekty a tie dôvody sú extrémne smutné a extrémne znepokojujúce, ale ja práve vidím ako keby narastajúcu potrebu prekladateľov a tlmočníkov, ale iných, trošku iných. A to neznamená, že niekto, kto tieto zručnosti nebude rozvíjať, sa na tom trhu neudrží, vôbec nie. Ale toto je jedna z línií, ktorú podľa mňa netreba dávať do zatratenia a treba hľadať a využiť každú jednu možnosť, ako možno tie zručnosti rozvíjať. Nemusia to byť všetky, môžu to byť niektoré, len treba tiež ukázať, že ak budem ja tvrdiť, že som v nich odborník, tak sa s ním najprv musím stať a teraz je asi ten najlepší čas začať. A vieš nám vymenovať aspoň tie 3 možnosti, prostredníctvom ktorých sa môžeme dovzdelať v týchto zručnostiach? Možno, že aj konkrétne typy. Môžeme. Študenti, študentky. Áno, určite a veľmi rada. No, jednu vec som skoro prezradila, ale neprezradím ju, lebo nie je potvrdená. Takže jedna bude, že to be continued, ale ak áno, tak poviem, že budeme o nej informovať cez SAPT a možno teda niektoré profesijné združenia, pretože o nejakom ďalšom vzdelávaní, rozvíjaní zručnosti sme sa bavili aj s nimi, ale naozaj nechcem v tejto chvíli hovoriť nič konkrétne. Druhou možnosťou je, že Nitra plánuje sa v septembri vrátiť k podujatiu Jesenná škola audiovizuálneho prekladu. Tam mala vždy, že buď bola letná, jarná, jesenná, podľa toho, ako sme stíhali. A tam určite táto línia bude veľmi silná. To vyslovene kurzy, ktoré síce sú platené, ale pre študentov tak, aby boli zvládnutelné platené a sú praktické, naozaj to hands-on, tak aby ste pochopili, v čom tie zručnosti spočívajú, aké technické zázemie alebo technologické zázemie k nim je potrebné, ale čo znamenajú hlavne z pohľadu tej transferovej zručnosti. Lebo ja naozaj si myslím, že každý software sa každý vie naučiť extrémne rýchlo
ale vedieť, čo je za tým a prečo niečo uplatňujem, je oveľa dôležitejšie, ak tuto je zásadné, pretože práve teraz je to zlomové obdobie, takže sledujte určite sociálne siete, aj katedry translatológie, môžete pokojne aj moje, aj cez SaZobuď budeme veľmi radi informovať, keď už budeme mať úplne konkrétne informácie, ale rátajte s jeseňou tohto roka. A ak by ste rozmýšľali ďalej, tak treba mať oči otvorené, ale možno, že trošičku opatrne vyberať iniciatívy, ktoré ja vnímam ako veľmi hodnotné, ale uvedomujem si, že sú finančne náročnejšie. Je iniciatíva AVT Masterclass, vlastne stoja za ňou kolegovia z Varšavskej univerzity, sú to audiovizualisti, ktorí ponúkajú veľmi veľa rôznych vzdelávacích modulov, ale takisto ponúkajú veľmi veľa ako keby aj takých modulov, ktoré sú neplatené, iba vás nejakou tému oboznámia, budete si lepšie vedieť spraviť názor áno alebo nie. Explicitne nenazývajú tie zručnosti a tie kurzy tak, ako som ich nazvala ja, ale viete tam nájsť veľa užitočných podnetov, ak pre prípad napríklad ste doteraz nerobili s audiovíziou. Hej, ak ste už robili s audiovíziou na škole, tak by som možno, že skôr sledovala tú nitru. Vyslovene tá línia, že v iných prekladateľských prostrediach oplatí sa sledovať výrazne podujatia, ktoré ponúka v podstate v rámci vzdelávania aj Európska komisia, pretože aj pre samotné generálne riaditeľstvo pre preklad sa prístupnosť stala veľkou témou a práve v tomto inom ako umeleckom kontexte, čo ja považujem za veľmi, veľmi, veľmi zásadné a tam je mnoho tiež kurzov, vzdelávačiek, ale aj manuálov k tomu, ako pracovať s niektorými úpravami jazyka alebo transferu jazyka. Ďalej sú to potom platformy, združení, ktoré ako keby fungujú hlavne v Barcelone. Tam je veľká spoločnosť Transmedia, cez ňu sa už budete vedieť dostať ako keby na ďalšie. Ale naozaj, a teraz nie je to, že reklamný spot na záver, lebo nie je to podujatie, ktoré je ziskové, rovno to odhalím, ale naozaj, ak chcete v jednom balíčku možno, že sa dozvedieť, že čo to znamená, alebo vedieť si v tom jednom balíčku nakombinovať, čo by bolo pre mňa, možno pre tú líniu, o ktorej uvažujem ja, ak som tlmočník, ja ak som prekladateľ umeleckých textov, ja ak som prekladateľ odborných textov, tak myslím si, že tá Nitra môže byť taký veľmi dobrý, zaujímavý krok. Ak nie je Nitra, UCL London, ale bohužiaľ treba sa pripraviť, že pre náš región tie kurzy sú úžasné, sú nesmierne hodnotné, ja ich vždy odporúčam, ale naozaj sú nákladné. Ďakujeme. A na záver by som ťa poprosila iba nejako 1, 2, 3 vetami odkázať niečo študentom a študentkám. Možno aj v kontexte tohto, čo si teraz spomenula, že tým rôznym profesijným možnostiam, ktoré máme po škole, ale ak ti napadá nejaká dôležitá správa, ktorú by si im chcela povedať aj v kontexte niečo iného, tak smelo do toho. No, tak ty už asi chápeš a aj posluchači a posluchačky, že keď mne povieš, že 2, 3 vetami, tak je to ťažšie, preto sa nepustím do ničoho hlbšieho. Ale poviem tú vetu, ktorú dnes som povedala viackrát a povedala som, že ako veľmi, hoci je taká všeobecná, ale zarezonovala u mňa a ona znie prázdno, ale ak sa vás naozaj dotkne v nejakom konkrétnom momente, tak je pre vás naozaj zásadná a to je presne tá veta, že nebojte sa plniť si svoj sen, pretože ak si ju premietnete na niečo konkrétne, čo v tejto chvíli riešite a máte nejakú konkrétnu možno, že dilemu, obavu, ktorá môže súvisieť s odborom, so štúdiom, s uplatnením, ale aj s tým, ako možno, že dnešný svet a spoločnosť funguje, tak myslím si, že tá veta vie nájsť veľmi, veľmi silné, veľmi konkrétne interpretácie, ktoré už nechám na vás, aby tento podcast nemal 6 hodín. Ale by sme ťa veľmi radi počúvali 6 hodín. Na budúce. Ďakujeme, že si tu s nami bola. Určite musíme niekedy nahrať časť 2. A toto bola Milka Pérez, ktorá docestovala z Nitry až do slnečnej Banskej Bystrice a podelila sa s nami aj o svoju cestu prekladateľstvom a tlmočníctvom, ale aj o možnosti, ktoré sa nám teraz otvárajú, čo je skvelé. Ďakujeme ti veľmi pekne za tvoj čas. No ja ďakujem za pozvanie a naozaj všetkým držím palce. Nech všetko vyjde. Ďakujeme, ahojte. Za vznik tejto časti podcastu ďakujeme našim partnerom. Zastúpeniu Európskej komisie na Slovensku, Slovenskej asociácii prekladateľov a tlmočníkov, Asociácii prekladateľských spoločností Slovenska, Občianskemu združeniu LCT, prekladateľským agentúram Otago, Parrot Translate a Transcreate a tiež Filozofickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici, Filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave i Filozofickej fakulte Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. V neposlednom rade ďakujeme aj individuálnym darcom a darkyniam, ktoré sa rozhodli podporiť aktivity SaZobuď finančne.
Urobiť tak môžete aj vy. Viac informácií nájdete v popise podcastu. Končím.